som akorát vás dám u dneska prvého challengeu a je tu so mnou. Čaute, ja som Verťanek. A je tu ešte so mnou. Dominika. Moja sesternica. Fajn, dneska si zahráme taký challenge. Nikdy som. A mal by sa to konkrétne piť alkohol, ale my nemôžeme alkohol, takže máme len nejakú vodu. A môžeme ísť na to. Je to vlastne niekto povie. Nikdy som nejedol napríklad niečo. Keď ste jedli, tak sa napijete. Keď ste nejedli, tak sa nenapijete. Počkaj, aby ste videli. Počkať. A to neuvidíte. No tak nič. Počkaj, ja to zdvihnem. Tak, neviem, tak začínam ja, nie? No. Dobre, takže nikdy som nekopol babe do hlavy loptu. Tým pádom povedala aj pre mňa, že je chalanový. Dobre. Ideš. Dobre, ideš, Lukas. Nikdy som. Dobre. Dobre, to ešte dneska. Nekopol do lopty. Ideš. Tak nikdy som si nečuchla pod pazuchu. Fajn, dobre. Čo ja viem. Nikdy som nemal nič zlomené. Nemal. A nie. Ja dvakrát, prst do palec. Nikdy som. Není ťa vidno. Posun sa. Ja? Hej. Nerozbil mobil. Ja mám teraz rozbitie, mám to dúfam ukázať. Ja som rozbil kamarátovi. Nie je ani rozbitý, ale pokazil. Keď platí, tak ja som rozbil kamarátovi. Dobre, ideš. Tak nikdy som nedala pusu chalanovi alebo babe. Ideš. Ideš. Idem? Dobre. Takže nikdy som... Aj malý ukaz. Čo ja viem. Ahoj. Vypadni. Čo ja viem. No, bude to. Rozmýšľam. Tak niečo za Nikdy som nič nerozbil. Ako doma. No. Keď si spomeniem, nie. Ty si nič nerozbila? Nie. Jasné. Fakt? Dobre. No. Ideš. Dobre, nikdy som. Nekopol do auta. Tako. Jakže stačí aj buchnúť akože z rukou? Hej. Všetko. Proste buchnú do auta. Tak. OK. Tak nikdy som nezabil hodinu tým, že som išiel na vecko. To by som mohla piť aj celú. Keď som bol ešte na druhej škole. Sme to robili furt. Ja teraz akože nemôžem chodiť viackrát, ale môžem chodiť iba raz. Ja keď som bol na druhej škole, tak ja som chodil aj 3-krát za hodinu, keď som sa nudil. Nechcel som mi oné učiteľovi, lebo učiteľ tam oček kvakotal a... No, väčšinou na my sme im mali úplne na háku. Dobre, tak nikdy som nepil alkohol. Tak raz, keď prosím, mali sme gauč takto a tam bola kofula a víno. Aha. Ja som si dal víno. A ja som väčšinou rum alebo Baileys. Ideš. Nikdy som. Ja hodil kameň do rodičov. Nikdy. Ale je taká, nie hra, že do rodičov, ale do auta. Proste zoberiete kameň. On sa nabil. Zoberiete proste kameň a hodíte to do auta. A keď rozbijete sklo, tak vyhrá ten, kto rozbije najviac aut proste. Tak, idem ja. A prehrá ten, ktorého chytia policajti. Nikdy som nahlas nepovedala nadávku pred učiteľom. Ale takže nemusel to počuť, ale stačí len tak, že som povedala, ale všetci sa začali smiať, len on to nepočul. To som povedal už veľakrát. A čo učiteľia, počuli ťa? Raz. Učiteľka. Ale mala ma na háku. No, ideš. Nikdy som. Kristián, Idem. Nikdy som... Čo ja viem? Neudrel babu.
musím. V mojom prípade chalana. Zaujímavé. A potom pijeme až dokedy sa nám neminie voda. Ja to robím často. A ja s spolužiakom. No vidíš. Dobre, nikdy som No. hodil 8 brata. Ja nemám, ja som jedináčik. Ona má zajačika. Áno. A ja som teraz... On mi raz hodil. Nikdy som nemala rada jednorožce. Nikdy. Ja sa musím asi upraviť na to už jedno. Ja, No. nikdy som s nervkou nestrelil do baby. Dneska sme hrali nerv prestrelku. Aj... Ja som vystrelala aspoň celý zásobník do hlavy. Tu sú dôkazy. Hej. Ešte- Ešte jeden je vzadu. Tu dám ho. A tam je. Dobre, fajn. Ja to sem. A ja dostal na Vianoce. Ja som strel z tohoto. Chceli sme natočiť unboxing, len Berťanek bol nedočkavý. No. Dobre, fajn. No. Ideš. Že... Ja som hovoril už. Dobre, nikdy som nebuchol loptu. Nebuchol ako prasklo? Áno. Ja som susede vyhodila a celý týždeň nebola. A bola kamarátkina. Like boss. Nejdeš. Tak nikdy som nedostala 5 v škole. Alebo proste na nejakých krúžkoch. Diktát. Asi tak nejak. Ideš. Idem. Takže nikdy som... Nemáš Čo ja ešte viem. kopať vody? Nikdy som nenadával pred rodičmi. Lukáš? Nikdy som nehodil susedke do okna kameň. Nie. Toto bude Ja viem, nikdy som nemala na sebe slipy. Alebo trenky. No my to musíme furt jody. Však sa máte napiť. Aj, dobre. Čo bolo? Čo bolo? To, že s vami nemôžeme hrať. A jak vedeli, To cez takto čas prelečil. moje oko. Taká raketa. Au. Dobre, moja lopta. idem ja? No. Takže nikdy som neumlátil brata. Tým pádom, ja bratranca. Je to za. Je to vzadu. A teraz to uvidíte. Čo to tu popadalo? No okej. Ale to je jedno. Prípad bol vyriešený. Nič ste nevideli. Teraz Takže začnem teraz plakať. môžete zápať. Stop! Jedna. Pardon, sme späť, ale mali sme tu menšie problémy. Tak teraz dojde vlastne. Dobre, ja. Takže nikdy som... Aspoň myslím, že ideš. Nie, on hovoril. Nevadí. Ubil To brata. je jedno. Nikdy som... Čo ja viem... Nikdy som... Alebo tento rok. No. Nikdy som... Čo ja viem... Nevyhral. Nikdy som neubil chalana. Babu. Ideš. Dobre, nikdy som nestúpil na školu. Nikdy som nezískala žiadnu medailu. Nezískala. Počkaj, ja som získal. Ty máš sebe. No, nevidíš. No však hovorím, tak sa napí. Ja... Aj, áno. Sú nováčikovia. Už ma nepoznajú. Ja mám úplne studené. Pôjdeš. Ideš. Dievčatá sa nebijú. Jo. Ideš. Ty. Ja, vážne. Dobre, nikdy som... Čo ja viem. Ja som tmavá. To nevadí. Dobre. Nikdy som nenatočil cez kameru. Nenatáčam Lukáš, furt doplníš mi? na mobil. Ja už nemám. Už nemôžeš. Môžem.
Hej, ale ty si sa napil, tak si kameroval. Natáčal. S kamerou. Áno, jedenkrát si áno. Ja vlastne raz, no. Dobre, stačí. A ja mám plný, a mám druhý, čiže viete, že... Dobre, fajn. Takže ideš. Dobre, nikdy som Au. nehodil po učiteľke žuvačku. To fakt. A čo ona na to? Nič na sebe nežíva. Ja som hodil do vlasov. Nikdy sme sa neohádzovali nejakými... V triede nikdy sme sa neohádzovali buď z toaleťakovej guličky, alebo s kriedami takými tými malinkými. Alebo s papučou. Alebo väčšinou na prvom stupni... Chvíľku bude Pardon, zase sme mali menšie problémy. Dobre, áno. Zase. Tak. Dojde. Ty, lebo ja som hovorila o tej kriede. Dobre, takže nikdy som... Čo ja viem? Nikdy som sa nechválil s vecou, ktorú vôbec nemám. Au! Kopem. Jaký výrazník slyče. Dobre, nikdy som nekopol rodičov. No milom. Au. Máš šťastie, nie. No, tiež sa napila, takže... Ja Tak nie. nikdy. Iba ty, aj Alex. Ja nie. Tak. Lukas? Tak ja On nie. nikdy som... si nepodľa škole prijať, akože... Ale akože nemuseli to počuť, ale nikdy som si nepodľa škole. Čo, neprdla, alebo čo? Nepodľa škole. Akože nemusel to nikto Počkaj, ja počuť, nie. ale... Ja nie. Ty si nikdy nepodal. Sa nenapil. Ty si podal? Ty si prdol? Tak ideš. Kto ja? Dobre, takže nikdy som... Čo ja viem? Nikdy som v živote neklamal. Väčšinou v škole. Ja už neviem ani piť. To skoro každý. Ale krepa. Potrebujeme do jednorožca. Je to len každý deň, takže to je jedno. Jednorož pomôže. Jednorožec. Dobre. Fajn. Ja nikdy som nevypil celú takúto fľašu. Sám? Vypil veľakrát už aspoň 3. A potom si išiel na záchod. Potom zákon nestihal spakovať. Ideš. Ja? No? Čo? Áno. Tak nikdy som nepomalovala stenu v izbe alebo v škole. Kriedou môže byť. Lukas, Pauza. Iná. Pardon, zase sme mali menšie problémy. Tie problémy už dneska letia. No, ja už nemám nič na pitie, takže Máme to bude ešte jednu. posledné. No. Dobre, tak ešte nie. To ti Tak, vystačí. toto je posledné, lebo to bude dosť dlhé. Koľko to má? 13 minút. To je dosť. Už pomaly 14. To je nič. Dojde. tak, Kristián. Ja, dobre, takže nikdy som doma nič nepokazil. Čo sa... to sa aj... Všetko, čo si pokazila. Domáko. Aj kniha? Kniha není vec. Ja. Áno, kniha sa dá pokaziť. Kniha sa dá roztrhnúť. Dobre. Kniha. Nikdy som Neliezol z okna. Neliezol. No, vykace sa už ešte. nehodil sklo na niekoho. A musím to byť ja? Hoci kto. Na niekoho, že si nehodil sklo. No ja nie. To, keď sme boli v Turecku, tak na mamu čašník. Mu padlo tácka a mame sa zapichlo sklo do nohy. Au. Dobre. No tak ale to už bude posledné, takže ideš ty. Tak ja. Tak nikdy som neliezla...
akože domov, keď som išla, tak som nikdy nešla cez okno alebo cez balkón, alebo keď som išla z domu, tak cez okno alebo cez balkón. Väčšinou u babky alebo u vás. Fajn, a ja som bol rád, že ste toto video sledovali a ja sa s vami lúčim, čus,